Kde je ten drtko, čo chcel moje hovno? Ja som mu nepomohla, neviem. Milujem ťa, neviem si posúdiť. Daj mi pokoj, ty uchyl. Ja viem, že do mňa chcel. Videl som mu to v očiach. Vážne? Videla si ho vôbec? Hej, videla som ho, lebo keď sme tam boli, keď sme ho prvýkrát stretli, predstavil sa vám ako sexy kvedinka. Ja som ti ja pošu a prestaň. Nebuď uchylný. Čo to robíš, ak on nechcel to To bol hovno? taser. Ja už aj tak chodím s niekým. S tým hovnom, vieš? Ono je také sexy. Čo? Hovnom? Hej. Hej, čo to robíš? Chuďa, Clark, zabiješ ho.